Áno. OK, ľudia, tuto máme prieskum hororovej školy. Komu nechcú sa v ostro. Dobre, je tu s nami Matýopto Michal Boss. Čo sa deje? Je prieskum hororovky. Mentálne zdravie každý pozná. Menší... Pšt. Poďte. Si retardovaný. Ale Peťo, ja som to nepočul celé. Lebo... Peťo, ja som to nepočul celé. Nepotrebujeme všetci spolu. Aby sme to prežili. OK. Doriť, čo sa deje? Je na tu? Zanko, pošter, som niečo videl. Tak dobre, pokračujeme. O fakt, lebo kvôli takému jednému debilnému snu, čo som mal na začiatku svojho života. Ale Čo sa ti snívalo? Že to nebude vôbec ťažšie, že sa mi proste, že vyrástla rúža v posteli. To sa mi tak snívalo. A čo ťa prerastla? No nie, ale ja som sa potom tak začal revať na celý byt. A kvôli tomu sa bojím. No. Bežte! Bežte! Poďte. Vypol som flashlightu. Poďte. Poďte za mnou. Vypnite si flashlighty. Peťo, odber, posledný odoberateľ 70. OK, končíme. Tak